Volám sa Miroslav Adamík a pracujem pre spoločnosť Jelovat, ktorá je dcerskou spoločnosťou Lidstoru. Jelovat poskytuje služby v oblasti elektrotechniky, čo zahŕňa elektromontážne práce, kontroly a revízie a realizáciu fotovoltiky. Firma pôsobí na trhu 30 rokov a v roku 2024 prešla veľkým rebrandom na názov Jelovat. Pri tvorbe názvu sme sa sústredili na to, aby sme vynikli od konkurencie po vizuálnej stránke a zvýraznili inakosť, ktorá je našou devízou, hlavne v rámci kvality a rozsahu poskytovaných služieb. Našou hlavnou hodnotou je udržateľnosť. Pod pojmom udržateľnosť myslíme ochranu životného prostredia pomocou podpory a budovania obnoviteľných zdrojov energie. Viem, že v dnešnom svete je potrebné znižovať emisie skleníkových plynov a výroba elektriny zo slnka je jedna z možností, ako tomu viem aj ja dopomôcť. Najviac som hrdý na zákazku v červenej vode pre spoločnosť Meum AS, ktorá sa zaoberá ťažbou štrkopieskoch v blízkosti Žitného ostrova. Žitný ostrov je náš najväčší zdroj čistej vody a nie je možné vykonávať ťažbu v tomto mieste pomocou motorových strojov z dôvodu rizika znečistenia pitnej vody. Všetky stroje využívajú elektrickú energiu na prevádzku. Z dôvodu zníženia nákladov sa klient rozhodol postaviť fotovoltickú elektráreň na vode, čo bola pre nás obrovská výzva. Takúto realizáciu sme zabezpečili ako prvý na Slovensku aj v Českej republike. Medzi naše najväčšie projekty patria taktiež riešenia pre klientov Northgate, Right Power, TÜV Süd, spoločnosť Vico či Coop Jednota. Pavúk.